deň, vítajte pri správach v telke, v ktorých vám prinášame tie najnovšie informácie z Košíc. Košice sa počas Fashion Weeku stanú módnou metropolou. Návštevníkom kasárni Kultúrparku ponúkne jedinečné módne zážitky. Tohtoročnou témou je udržateľná a etická móda. Košice sa v týchto dňoch premenili na metropolu módy. Odštartoval 6. ročník obľúbeného podujatia Košice Fashion Week. Okrem tradičných módnych prehliadok ponúkne aj rôzne prednášky či workshopy. Naše pozvanie prijala spousta zajímavých hostů ze zahraničí, z Francie, z Čech přijíždí spousta zajímavých lidí. Takže je to takové místo setkávání lidí, kterým záleží na budoucnosti módy. Košický Fashion Week ponúka priere tvorby nielen najlepších svetových, ale aj slovenských návrhárok. Chýbať nebude Jitka Klec, Zuzana Haková, Ida Šándor, Mišena Juhá za ďalší. Prezentácia v Košiciach je úplne iná. Je to proste niečo výnimočné, pretože som fakt veľká lokalpatriotka a netajím sa nikde tým, že som z Košic a dúfam, že aj dobre prezentujem tie Košice. Košice Fashion Week pre mňa znamená hlavne veľmi dobrá forma prezentácie. Nie len čo sa týka vlastne mňa osobne, ale samozrejme aj ostatných lokálnych vlastne týchto dizajnerov, ktorí tu fungujú na okolí. Šiestý ročník bude mať aj ekologický rozmer. Zameria sa na trvalú udržateľnosť módneho priemyslu. Módny průmysl je jeden z průmyslů, ktorý nejvíc zaťažuje životní prostredí. Módní průmysl, takový ten masový módní průmysl. A my se dlouhodobě věnujeme tématu podpory lokálních návrhářů. Mať radšej menej vecí v tom šatníku, možno kvalitnejších, hej, ako narazovo si kúpiť, ja neviem, veľa vecí za lacný peniaz. Košice Fashion Week nie je len o móde, ale je aj prestížnou spoločenskou udalosťou. Poskytuje otvorenú diskusiu, zdieľanie skúsenosti a neoceniteľný zdroj inšpirácií. Ondrej Behún, telke. Ako sa bránite proti chrípke? Zvyknete využiť možnosť očkovania proti tomuto ochoreniu? Praktické rady aj to, či je dostatok vakcín, sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Obdobie zvýšeného rizika prechladnutia a chrípky začalo s príchodom jesenného počasia. Spýtali sme sa odborníkov, ako zvýšiť obrannú schopnosť svojho organizmu. Sa odporúča dostatočný príjem vitamínov, otužovanie. Čo sa týka tých hygienických aktivít, tak vlastne umývanie, časté umývanie rúk, pretože aj ruky sú tie, kde sa nielen vzdušnou cestou, ale aj rukami sa môže tento vírus chrípky preniesť. Odporúča sa časté vetranie miestnosti, čo je špecifická prevencia, čiže vlastne vytvoria sa špecifické protilátky proti vírusu chrípky a očkovanie. Sprievodné príznaky chrípky ako teplota, bolesti kĺbov, bolesti celého tela, precitlivosť pokožky vôbec netreba podceňovať. Najlepším liekom na chrípku je oddych na lôžku s dostatočným množstvom tekutín, vitamínov a žiadna fyzická námaha, ktorá by mohla celý stav len zhoršiť. Beriem vitamín C, síce v šumivej podobe, a snažím sa otužovať. Proti chrípke bojujem tak, že som väčšinou ako na čerstvom vzduchu. Šipky, čaj. Papám vitamíny. Citróny, pomaranče, ovocie. Toho roku je trošku problém s vakcínami. Nie je to len u nás problém, ale napríklad aj v susednom Česku. Navozené vakcíny boli až koncom októbra. Nejaké vakcíny sú na poliklinike, na terase, ale čo sa týka napríklad poliklinika KVP alebo Furča, povedali, že nemajú žiadne vakcíny proti chrípke. Smrteľná choroba mužov je chrípka, soplík, takže myslím, že muži naozaj znášajú ťažšie choroby ako ženy. Muži znášajú trošku ťažšie také nejaké choroby, ľahké choroby. Nebudem komentovať, mám manžela, takže nebudem komentovať. Ženy určite ťažšie. Lebo chlap je vydrží viac, nie? Existujú rôzne metódy, ako sa udržať v kondícii a vyhnúť sa ochoreniam. Niektoré z nich ste nám odporúčili v ankete. Ja vám teda želám pevné zdravie. Roman Martinský, telke. Mestskí poslanci odobrili nominácie na riaditeľov mestských podnikov, ktoré vzišli z výberových konaní. Staronoví šéfovia mestských podnikov tak ostávajú vo svojich funkciách. Knižnicu pre mládež mesta Košice bude naďalej viesť Kamila Prextová, správu mestskej zelene Marta Popríková, stredisko sociálnej pomoci mesta Košice Zdenka Slovíková a mestským lesom bude naďalej šéfovať František Beli. Do funkcií majú oficiálne nastúpiť od 1. decembra. Na Alžbetinej ulici v centre mesta pribudol nový pamätník. Pripomenúť má novembrové udalosti spred 30 rokov. Nesie názov Ohýbanie vedomia a svedomia a poukazuje nielen na obdobie pred revolúciou, ale aj po nej až po súčasnosť.
Ide o stĺp, ktorý ukazuje svoje vnútro, v ktorom zobrazuje javy doby. Nechýbajú ani symboly, na pamätníku nájdeme kľúče či paragrafy. Akčný plán programu rozvoja mesta na roky 2019 až 2021 bol odsúhlasený košickými poslancami. Dokument zahŕňa investície do dopravy, vzdelávania, životného prostredia, kultúry, športu či zvýšenia zamestnanosti. Mesto chce investovať napríklad do športovej infraštruktúry a počíta aj s výstavbou Národného tenisového centra. V akčnom pláne sú zahrnuté aj nové mestské nájomné byty a ráta sa s obnovou a vybavením základných a materských škôl. V prípade núdze budú môcť bezdomovci v Košiciach využiť 5 iglu. 3 z nich využije arcidiecézna Charita, 2 nezisková organizácia Oáza Nádej pre nový život. Ak sa riešenie osvedčí, mesto nakúpi viac takýchto iglu. Mesto Košice obstaralo 5 iglu pre bezdomovcov, ktoré majú slúžiť v prípade núdze pre pohotovostné bývanie. Sú vhodné pre ľudí bezdomova, ktorí z rozličných dôvodov odmietajú prespávať v ubytovniach. Toto riešenie sa nám javí ako zaujímavé tým, že nie je rizikové z pohľadu bezpečnosti, z pohľadu kúrenia. Celý ten materiál je urobený tak, aby vlastne ľudia, ktorí sú v tomto iglu, si vlastným telom, vlastným dychom nastavili tú teplotu tak, aby dokázali aj v tých najchladnejších dňoch prežiť. Treba to najprv vyskúšať, preto len 3 igly, aby sme to vyskúšali, že či to bude účinné, aké to bude účinné a či tam budú môcť tí ľudia byť. Iglu je uzatvárateľné, vodeodolné a izoluje aj zvuk. Je vyrobené z polyetylénovej peny a hliníkovej fólie. Malo by zabezpečiť teplotu o 15 stupňov vyššiu, ako je vonkajšia teplota. Je to využiteľné z časti, vtedy, ak nie je nejaká tuhá zima a mohol by tam niekto prespať. Ak sa menia podmienky vonkajšie, tak aj to, čo dneska sa dá využiť, tak zajtra už nemusí byť pravda, lebo ak sa znižia teplota už pod minus 10, tak to bude ťažko využiteľné. Iglu dostala do užívania arcidiecézna Charita a budú umiestnené pri Charitnom dome na Bosákovej ulici. Dva kusy pomôžu neziskovej organizácii Oáza Nádej pre nový život. Mesto nákup ďalších nevylučuje. Ak sa nám to osvedčí a ľudia bezdomova budú využívať tento priestor na prenocovanie, tak určite mesto má záujem potom prikúpiť ešte ďalšie. Jedno iglu stojí vyše 100 eur, pričom nezisková organizácia, ktorá ich vyrába, z nich nemá žiaden zisk. Cena pokrýva len výrobné náklady. V Košiciach na teraz máme 2 iglu pre páry a 3 pre jednotlivcov. Ondrej Behún, Telke. Hmla, dážď či sneženie. To sú situácie, pri ktorých by mali prísť na rad na cestách chmlovky. Tie ešte stále nevedia používať všetci, aj napriek tomu, že môžu zabrániť nebezpečným situáciám na cestách. Jesenné dni so sebou prinášajú hmlý dážď či sneženie. To všetko môže spôsobovať komplikácie najmä na cestách. Znížená viditeľnosť môže byť neraz aj dôvodom nehôd. Zatiaľ, čo počas bežného dňa nám stačí denné svietenie, za zhoršenej viditeľnosti nie. Za znížené viditeľnosti tie svetla nemajú takú intenzitu svietivosti, tak preto je najlepšie zapnúť si buď prepnúť z denného svietenia, to nemá automatiku na klasické svietenie, na klasické stretávacie svetla. A keď je znižená viditeľnosť, že je nejaká hmla, dáž, husté sneženie, vtedy používať aj hmlové svetlá. Predné svetlomety do hmly a zadné svietidlá do hmly vodič smie použiť len za hmly, sneženia alebo za dážďa. Pri používaní predných svetlometov do hmly stačí mať spolu s nimi rozsvietené obrysové alebo parkovacie svetlomety. Hmlové svetlá by sa teda mali používať len za zníženej viditeľnosti, teda počas hmly, dažďa či sneženia. V opačnom prípade môžu oslňovať vodičov idúcich oproti, čo môže spôsobiť nebezpečné situácie. Najhoršie sú zadné hmlové svetlá, tie sa majú používať len keď za nami nejde nikto v blízkosti a sme za zníženej viditeľnosti, aby nás z diaľky už spozorovali. Podľa zákona je znížená viditeľnosť situácia, kedy účastníci premávky na cestách dostatočne zreteľne nerozoznajú iné vozidlá, osoby či predmety. Takzvané hmlovky majú väčší rozptyl svetla, vďaka čomu vodič lepšie vidí na cestu pred ním. Tým pádom, že sú aj na vozidlách umiestnené nižšie pod stretávacími svetlami, dá sa povedať, že nám pomáhajú to, že nám podsvietia tú hmlu, aby sme my zhora mali lepšiu viditeľnosť. V takýchto situáciách platí jedno základné pravidlo – vidieť a byť videný. Preto nezabúdajte na správne svietenie nielen na jeseň, ale aj počas celého roka. Ondrej Behún, Telke. To je z dnešných správ všetko, no sledujte Telke aj naďalej. Čaká na vás zaujímavý program. Dovidenia.